Dobrý večer, priatelia. Ja vás vítam opäť pri verejnom nahrávaní rozhovorov zo zeleného kresla. Dnešnou témou bude Adenauer, jeden z najlepších automobilov 50. rokov. Mojimi hostiami sú Peťo, Rado a našimi hostiteľmi sú Peťo a Tomáš. A sedíme v Retro Galerii. Krásny večer vám želám. Našimi partnermi sú tento večer poisťovňa Sentia, Clean Car Liptov a Leasing Centrum. Ako som povedal, našou hlavnou témou sú autá, ktoré v 50. rokoch patrili k tomu najlepšiemu, čo sa v Európe vyrábalo. Produkoval ich Mercedes-Benz a je to Mercedes-Benz s kódovým označením V186. Má prezývku Adenauer a číselné označenie modelu je 300. Adenauer už veľmi veľa prezrádza, kto sa trošku vyzná v histórii, tak vie, že existoval politik, jeden z najvýznamnejších nemeckých politikov, Konrad Adenauer. Bol považovaný a stále je považovaný za jedného z najvýznamnejších nemeckých politikov. Bol prvým povojnovým predsedom vlády Nemecka v rokoch 1949 až 1963. No a bol zakladateľom a prvým predsedom partaje CDU v rokoch 1950 až 1966. Adenauer bol luxusný model vyrábaný v rokoch 51 až 1957. Niesol si kódové označenie, ako som povedal, V186 a v poslednej sérii na dlhej platforme aj V189. A Konrad Adenauer jazdil so 6 z nich. V 51. na frankfurtskom autosalóne predstavil Mercedes-Benz 300 a BMW, mnichovský podnik, veľká fabrika, predstavila model 505, čo je takisto luxusný sedan. A keď povráva sa, samozrejme, je to taká povedačka, že keď Konrad si chcel vyskúšať auto, s ktorým bude on jazdiť, tak pri nasadaní mu spadol klobúk. A preto sa rozhodol pre 300. Samozrejme, je to len taká povedačka. Nenašiel som nikde žiadne fotografie, ani žiadny vizuálny dôkaz, že to je pravda, ale traduje sa to, že práve toto je dôvod, prečo on začal používať 300. Každopádne Adenauer, alebo teda 300, V186 sa dostala do služieb politických partají a teda vládnych služieb nemeckých politikov v roku 1951, 8. decembra ju Mercedes-Benz v Bonne predstavil ako flotilu nemeckej vlády. Sam Adenauer používal toto auto nie len počas svojho politického života, alebo teda počas fungovania a počas rokovaní a keď sa potreboval služobne niekam previesť, ale V186 používal aj na svoje súkromné účely, napríklad keď jazdil za oddychom k jazeru Como. Jazero Como, tí čo viete, tak tam sa koná jedna z najkrajších, najluxusnejších a najhonosnejších, najnoblesnejších súťaží elegancie Concorso de Eleganza Villa d'Este, kde Adenauer sám ako taký, ako model, má svoje miesto, pretože patrí k špičke. Tu vo vnútri máme aktuálne hodnotu prevyšujúcu 500 000 eur. Úplne prvý Adenauer, ktorý bol odovzdaný, má dnes miesto v stálej expozícii Haus der Geschichte der Bundesrepublik Deutschland, to je dom histórie Nemeckej spolkovej republiky. A posledné služobné auto Konrada Adenauera je v Stuttgarte v múzeu značky Mercedes-Benz. To znamená, ak by ste sa chceli ísť pozrieť, odporúčam samotné múzeum, pretože to je obrovský zážitok. Sú tam modely, o ktorých ste možno nevedeli, že existujú, a to aj ak ste fanúšikom značky. Dokopy bolo v rokoch 1951 až 1957 vyrobených 12 190 vozidiel, najmenej z toho verziu kabriolet, tých bolo 642. Ja si pomôžem teraz s reálnym autom, ktoré je zaparkované hneď za mnou. Motor radový 6-valec s objemom 2996 cm3 a má výkon na prvé počutie možno skromných 92 kW. Tí, ktorí sa stále ešte pohybujete v koňoch, je to 125 koní. Plnenie majú na starosti dvakrát karburátory Solex a v tomto prípade je tu mechanická 4-stupňová manuálna prevodovka, ale k dispozícii bol aj 3-stupňový automat. Dokáže ísť maximálnou rýchlosťou 160 km za hodinu. V186 bola vyrábaná ako sedan, phaeton, kabriolet a
a veľká limuzína, ktorá vlastne prislúchala práve kódovému označeniu V189. Na dĺžku má 4,9 metra, presne 4950 mm, na šírku 1840. Je to naozaj obrovské auto a keď chcete nájsť nejakého konkurenta, tak by sme museli ísť do Veľkej Británie a museli by sme siahnuť priamo po Rolls-Royce Silver Cloud alebo Bentley S1. A ja mám jedného kamaráta, ktorý jeden Adenauer rozoberal, skladal a ten povedal, že je to malý Rolls-Royce alebo taký malý Maybach a náročnosťou sa skutočne v portfóliu Mercedesu tomuto autu takmer nič nevyrovná. Ešte raz pripomeniem, Peťo si zdriemol, kým som to všetko povedal. To je Peťo, to je Rado. Rado je majiteľom jedného Adenaueru, to je presne tento tu za mnou. A mňa by zaujímalo, Rado, prečo si ty chcel vo svojom živote skomplikovať svoje automobilové zážitky Adenauerom? Pretože, ako som povedal, je to veľmi komplikované auto a k tomu prídeme. Tak prečo? Povedzme si na rovinu, prečo nie? Kto by si takýmto krásnym autom nechcel spríjemniť svoj život, alebo tak teda, keď má na to chuť, náladu, prostriedky. Je to, ako si spomenul, veľmi, veľmi krásne, ale aj komplikované auto na danú dobu. Na danú dobu je to neskutočne komplikované auto, ale zase o to naozaj najkrajšie. Fakt konkurenta má len, ako si ty povedal, že to je v tom Anglicku, čo sa týka v tejto kategórii a triede. Bola dilema aj do tejto kategórie zabrúsiť, ale predsa aj ten Mercedes u mňa od útleho detstva dosť tak rezonoval. A toto bola asi hlavná taká motivácia, pretože tie anglické autá až tak veľmi nie. A dosť značná miera ich bola vyrobená s pravostranným riadením, kdežto Mercedes mal tiež pravostranné riadenie, ale Mercedes proste bolo u mňa vždy. Stále som nepočul ten moment, že prečo si z celého toho portfólia mohol si vybrať V111 napríklad, áno? Alebo V100, obrovskú 600 Mercedes, ktorý je na vzduchu, ktorý patrí k autám aristokratov, k autám filmových hviezd, ľudí, ktorí vládnu silnou rukou vo svojich štátoch, ale ty si vybral Adenauer. Prečo? Ako si už spomenul, je to proste ikona, ktorá má za sebou aj nejakú tú históriu, aj skrz toho Adenauera, áno, takže toto bola taká jedna z tých tiež príčin, prečo áno, hej. O Rollse zase neviem až tak veľa, o Mercedesi som sa veľa dočítal a v konečnom dôsledku, že na Mercedesa nejakého vlastníme, tú 115, ale už v útlom detstve som dosť inklinoval práve k tejto značke, ešte čo boli tie staré, akože tento 115 alebo tak, a tá koncepcia toho auta proste, to je Mercedes, to sa nedá proste uklamať. Už keby som išiel k týmto novým variantám, tak by som povedal, že ten Mercedes už trošku odbáča od toho svojho Mercedesu. Ale tá stará verzia, proste táto klasika, tak tá má určite čo povedať. Ty si k tomu autu prišiel tak, že si nechal pomôcť práve Tomášom, ktorý ti ho pomohol vydražiť. Hovorím pravdu? Tak ako hovoríš pravdu. Auto som si akože kvázi vyňuchal na vlastnými prostriedkami. Ale áno, nápomocný veľmi, veľmi mi bol to práve Tomáš, ktorý sprostredkoval celé toto manažovanie okolo toho, vycestovanie, celá tá vec okolo toho, proste administratíva až po samotný dovoz a samotné prihlásenie. Spolu tu nás s Peťkom, ktorí sa trošičku postarali aj o nejaký ten servis, pretože to vozidlo bolo relatívne tak surovo poskladané, ako sa povie, že na 95%, lebo nebolo úplne že kompletné a hotové k jazdeniu. Takže oni ho vlastne u nich v autoservise dali do finále, kde sa potom vlastne s tým vozidlom mohli ísť na tú originalitu, ktorá potrebuje, aby to vozidlo splňalo ten historický štatút. Je vyrobené v roku 1955, presne o 26 rokov skorej, o 26 rokov, presne na mesiac a deň, ako je jeho terajší majiteľ. Jeho terajší majiteľ, teda ty. Ale presne na deň. To znamená, ty si to tu povedal, ale ja to teda aj dopoviem, aby to tu neostalo len tak, že nedopovedané. Tomáš vám vie splniť vaše automobilové sny. To znamená, že ak o niečom snívate, chcete vlastný Adenauer, tak sa obráte na Tomáša. Tomáš, nezabudni na mňa potom, hej, že som to tu povedal. Nič sa nemôže horšie stať autu, ako to, že vy si kúpite investičný automobil a necháte ho odparkovaný niekoľko rokov v garáži. Začnú púšťať tesnenia. Pneumatiky je to najmenej, čo sa vám pokazí.
karburátor začne tiecť, odídu hadičky, to auto sa postupne rozloží. Samozrejme, motor je na tom veľmi komplikovaný. Každý, kto niekedy nastavoval Mercedes, vie, že nastaviť Mercedes potrebuje dobrý sluch, to potrebuje dobrého motorára. Ty máš k tomuto autu kompletne celý fascikel s opravami, s náhradnými dielcami a je tam napísané, okrem toho, čo všetko sa tam robilo, aj množstvo peňazí, ktoré sa vlastne minulo. A ty mi vlastne potvrdíš, že starať sa o Adenauer vôbec nie je také finančne jednoduché. Veru, presne tak. Toto auto tým majiteľom, ktorí ho mali predtým, myslím si, že odkrojilo celkom slušný kus z ekonomiky, pretože toto vozidlo bolo pôvodne kúpené v Nemecku jedným nemeckým, vyzerá to tak, že jedným nemeckým podnikateľom, takým dosť na tú dobu význaným, ktorý ho po istom čase predal, alebo ho niekto našiel, do Ameriky, konkrétne do Kalifornie. To vozidlo tam bolo na tých 80% v tom určitom období, nevieme toto úplne presne to obdobie, bolo zrekonštruované, urobená oprava na tých 80-90%, hlavne karosárskej časti a podvozkovej časti. No ale ten majiteľ zrejme, alebo ten respektíve ten nejaký zberateľ, nemal na to až tak veľa prostriedkov, alebo možno času, alebo priestoru, nevie sa, tak to auto tiež posunul ďalej. Hej? Už tak na 80% urobené. Posunul ho ďalej, až ho kúpili znova do Európy, konkrétne do Lichtensteinska, jeden tiež zberateľ, ktorý ho nehal previesť. Konkrétne, napríklad len ten samotný prevoz toho vozidla, robila to jedna originál spoločnosť, ktorá sa práve takýmito vecami zaoberá, tak tá vyšla skoro na tých 10 000 eur. Len preprava toho vozidla z Kalifornie do New Yorku po ceste. V New Yorku bol naložený, lebo od všetkého sú doklady, proste vyclenie z New Yorku odtiaľ išiel do Antwerp. Do Antwerpa bol znova preložený na kamión, ako všetko to bolo robené v uzavretom kontajneri. A z Antwerp bol dovezený priamo až majiteľovi do garáže do toho Lichtensteinska. Čiže znova sa vlastne to auto vrátilo naspäť, kvázi do Nemecka. A toto stalo tiež nemalé prostriedky. Nemalé prostriedky ho stalo obstaranie toho vozidla v tej Amerike. No ale keď on ho vlastne doniesol semka, ten Mercedes, tak zistil, že ten motor nie je úplne top. Hej, tak si nehal urobiť náhliadku toho motora nejakým originál Mercedesovým nejakým technikom, motorárom. Tak len tá samotná obhliadka, taká vizuálna, možno, že tam pripojil nejaké 2-3 prístroje, ale nič viac. Stála okolo tiež, tam bola faktúra na 1700 eur. Len čiste, len nejaká taká, že čauku k nem, pozriem, zavrem. A potom išla samotná kompletná generálka, ale že úplne cugrun. Tam bolo rozpísané výbrus valcov, nové piesty, komplet hlava, komplet karburátor, no proste celá komplet generálka motora aj s lakovaním motora. Inak pri tej diagnostike zistili, že tam bol asi vadný kľúkový hriadeľ spodný, tak len ten samotný kľúkový hriadeľ, kým sa im podarilo pozháňať, lebo všeobecne na tieto auta pozháňať niektoré komponenty sa je už pomaly nemožné, tak ten samotný kľúkový hriadeľ na margo tých cien stal okolo 9 500. Nehovoriac o robote, ktorá okolo 7-8 tisíc tam bola faktúra. A celkové za ten motor, myslím si, že cez 20 to prebehlo určite. Ty si povedal, že keď to auto prišlo, tak bolo asi tak na 90-95% v poriadku a kompletné. A tu prichádza čas Peťo, pretože Peťo sa ti postaral o tých 5%. Peťo, ty si mal vo svojej dielni Adenauer radov. Čo bolo na ňom treba dorobiť? Tak na jednej strane boli sme aj radi, že mali sme tú česť radovi to auto dokončiť, vlastne náš tím na dielni. To auto bolo treba tých 10-15% nejakým spôsobom dotiahnuť, čiže spasovať niektoré... Nepasovali dielce, bolo rozobraté predtým, alebo? Nepasovali dvere, bolo treba doladiť predné blatníky, ktoré boli zle namontované, spasované, takže bol to trošku boj, ale nakoniec podarilo sa nám to spraviť tak, aby sme ho dali do nejakého konečného stavu, ktorý je asi myslím veľmi pekný. A na jednej strane jasne nerenovali sme ho celý, ale tých posledných 10-15% sa nám podarilo spraviť podľa, ja si myslím, aspoň dúfam, podľa radových predstav. Na ten svoj vek, na to, že
to auto sa vyvinulo v 51., 51, 52, tak to auto je fakt dosť náročné a komplikované na renováciu. Mňa teraz rádu zaujíma ale iná vec, že či to stálo všetko za to, či ten Adenauer dokáže sprostredkovať naozaj taký zážitok za volantom, aj keď teda ten Konrad sa viezol najčastejšie vzadu. Ja si myslím, že určite áno. Určite áno, lebo to je vozenie proste... Ja mám rád veľké auta, ja by som si v živote nekúpil nejaké malé auto, niečo. Som zvyknutý voziť sa na veľké autá, limuzínach, a kedy v minulosti sme mali starú Volgu 24, hej, alebo čak. Proste to boli autá pohodlné, luxusné, no luxusné, úvodzovka na tú dobu a v danej krajine, alebo v danom prostredí, ale je to veľký zážitok sa v takomto aute viesť. V dnešnej dobe obzvlášť, pretože naozaj, keď niekto vidí na ceste takéto auto, tak pustí všetko z ruky a kúka a blíkajú, trúby a proste ľudia sú veľmi radi, že vidia niečo takéto zrekonštruované, zachovalé. Je to zážitok. Skúšal si za volantom aj vzadu, alebo iba za volantom? Dáš to niekomu do ruky? Myslíš kerovať alebo niečo iné? Áno. Zatiaľ som mal tú čest iba ja kerovať. Takže nevieš, aké to je vzadu. Nevieš, aké to je byť Konradom. Neviem. No tak nám povedz, že aké to je šoferovať. Je to zložité, komplikované? Je to trošku náročnejšie, samozrejme. I keď tá prevodovka je synchronizovaná, posilovať, že riadenia tam není, takže keď stojíme na mieste, tak musím si premyslieť, hej, lebo však aj to vozidlo má samotnú nejakú tú váhu. A posilovač brzd tam je, aký je, tiež sa musí človek dobre zapreť, keď chce hneď zastaviť niekde, ale že dosť dobre. Ale tam není o rýchlosti, není to. Tam je to takom pôžitku, hej, proste. Tam sa nemá kde človek kde ponáhľať. Ďalej tu máme mladšie vozidlo a má v strede sklo. Vzadu sa dohadovali o nejakých štátnických veciach. Alebo robili biznis, priemyselníci, pretože okrem štátnikov to auto mali aj bohatí priemyselníci a podnikatelia. To posledné vozidlo, tak to je auto, o ktorom sa za chvíľku porozprávam s Peťom. To auto patrí Retro Gallery a je to sedan. Peťo, to auto ste renovovali tiež. Jednalo sa o nejaké spojazdenie, lebo to auto plus minus nejakých 15 rokov stálo našťastie také polosuchej garáži. Tam išlo jednoznačne len o nejaké také obnovenie toho auta, hlavne oživenie. Museli sa spraviť brzdy, aby to auto bolo kompletne pojazdné. Každé auto, ktoré je staré a nejazdí sa na ňom, tak to je to najhoršie, čo môže byť. Samozrejme ďakujeme túto našej Simonke, ktorá sa postarala o tú vizuálnu stránku, čiže čistenie kože, leštenie všetkých takisto plechov a takisto aj chromov. Takže to auto obrovská výhoda, alebo je to skôr taká rarita, že má úplne pôvodný interiér a vyzerá to tak, že aj výdrevu, takže podarilo sa nám zachovať kompletnú pôvodnosť toho auta s tým, že má nejakú jemnú patinu. Dosť veľa dielov my sme už objednávali priamo z týchto druhovýrob, aj aj z firiem, ktoré sa vyslovene špecializujú na náhradné diely pre klasické Mercedesy. Takže chvála Bohu, nejaký ten trh s tými náhradnými dielmi pre Mercedes stále existuje. Ale samozrejme, že je tam nejaká tá priama úmera, čím staršie auto, tým tých dielov je oveľa menej a menej. Čiže a jasné, a tým pádom priamo úmerne stúpa aj tá cena. A keďže Adenauer je vlastne auto, ktoré sa vyrobilo v 50. rokoch, tak tých dielov je fakt strašne málo a veľakrát bohužiaľ musíme z pohľadu tej renovačnej dielne aj improvizovať. Obrovská výhoda, ešte by som chcel podotknúť pri Mercedese, je tá, že ja nepoznám žiadnu značku, ktorá by mala lepšie spracovaný archív ako Mercedes. Lebo je jedno, aký Mercedes bol vyrobený. Oni aspoň najstaršie auto, ktoré sme žiadali o nejakú datakartu, čo je viac menej nejaký taký nosič informácií pri každom vyrobenom Mercedese, tak najstaršie auto bolo z 52. Jasné, sú tam nejaké poplatky, je tam nejaká cena, ale dokážu vám poslať
tento nosič informácií, kde si každý človek dokáže nejakým spôsobom minimálne aspoň overiť tie informácie, o aké auto sa jedná a kedy bolo vyrobené, na aký trh bolo vyrobené a dokonca ešte aj ktorému dílerovi bolo vyvezené. Či je to Amerika, či je to Európa. A ste to skúšali dostať, áno? No jasné, máme. A koľko to stálo? 150 €. Ja sa iba vrátim teraz, lebo ty si spomenul Simonku z Klinkar Liptov, že ona dala tomu vášmu Adenauerovi, tej vašej V186 znova lesk, a to aj chromom a aj laku. Prosím ťa, ako dlho trvá vyčistiť do takéhoto lesku V186? Vieš čo, no to veľmi záleží od toho, v akom stave to autičko ku nám príde. Pokiaľ príde v takomto stave, ako bolo toto biele, tak to bolo pomerne jednoduché, pretože bolo vo veľmi dobrom stave ten lak, aj tie chromy, takže mi to nezabralo až tak veľa času. Ale čo sa týka napríklad toho sedána vzadu, tak ako už Peťo spomínal, že bol zavretý v tej garáži, tak ten lak bol totálne vyblednutý, aj ten interiér bol v trošku horšom stave. Tak tam to už zabralo trošku viacej času. Veď ak by niekto chcel vidieť, tak kľudne na internete, na stránke mám vlastne celé video komplet z tej premeny. A čo sa týka toho času, človek sa ani nejak tak nepozerá na to, že koľko to trvá, neráta tie hodiny, lebo pracuje vlastne na niečom, čo je kus histórie na kolesách, tak je to aj taká nejaká podsta, že môže byť súčasťou toho, že sa to tak zachová pre tie ďalšie generácie a že ten potom výsledok je nádherný, keď sa na to pozrie, že to vyzerá úplne ako z tých čas predtým. Akože toto konkrétne, to mi trvalo spraviť asi tak denne. A tam som robila vlastne aj vnútri, sa čistili chromy, ktoré boli trošku zašednuté, tak tie sa čistili a zvonka som ho vlastne iba lešila jedným krokom do takého lesku a potom som ešte nanášala vosk, takže naozaj taký ten jeden deň na tom, keď je v auto v dobrom stave a viac niekedy je v horšom, tak. To bola Simonka z Klinkar Liptov, to znamená, ak by ste si chceli dať urobiť auto takto krásne do lesku, ako je urobený tento Adenauer, ktorý tu máme vystavený, tak tam je Klinkar Liptov, jeden z našich partnerov, ale nie preto som Simku oslovil, ale práve kvôli tomu, že ten Adenauer naozaj je pekný a je to obrovský kus auta. Škoda, že tu nemáme žiadneho lakírnika, ktorý by nám povedal, že koľko litrov laku sa vyleje na takéto auto. Máme. Máte? Máte. Koľko litrov? Koľko litrov farby sa vyleje na takýto Adenauer? Joj, to môže byť aj 30 litrov, kľudne. 30 litrov a tak nám to preniesť do niečoho, čomu rozumieme. Koľko peňazí to je? Aj s prácou, ale. Joj. Tak materiál určite okolo 2000 €, čo sa týka farby. Minimálne, no. Ale robota to nemôžem povedať, to je u každého individuálne. Tak počuli ste. 2000 € za materiál je teda riadna šupa a tie farby našťastie nie sú žiadne vážne metalické, napriek tomu tá starostlivosť o nej je obrovská. Je to veľký kus auta, to sme povedali. Rado, ja mám na teba jednu veľmi, veľmi takú osobnú otázku. Predstav si hypoteticky, že ťa ten Adenauer prestane baviť. Čo bude potom, lebo toto je špička. No. No. Ja si myslím, že ma asi neprestane tak rýchlo baviť. Počkaj. Môžem vás poprosiť? Pani manželka, môžete si zakryť uši? Už si nepočúva. No. Takže? Čo bude potom Adenauerovi? No tak toto neviem, ale zatiaľ asi nič. Tomáš, ja som ti chcel dohodiť kšeft, prepáč. Rado, som veľmi rád, že si spokojný s tým autom. Koľko kilometrov ročne najazdíš na Adenaueri? Tento Adenauer je relatívne čerstvo dovezený, kým sa ešte zrekonštruoval, tak to chvíľku trvalo, čiže vlastne teraz k sklonku sezóny sme urobili nejakých možno 150 km, akože viacej určite momentálne nie, pretože jednak nebol na to časový priestor, za druhé sa riešil ešte nejaké tie detaily, potom trošku detské chyby. Hej, tak sa riešil ešte maličko. A
bude vlastne, v októbri bude len rok, ako sa vlastne to auto obstaralo, takže a vlastne celú zimu stalo a teraz môže zase končiť sezóna, takže pôjde pekne na klátiky. Rado, ja ti želám, aby si tých kilometrov najazdil v budúcej sezóne veľa, aby si mal z neho radosť. Peťo, ďakujem ti veľmi pekne, že si sa s nami podelil o svoje skúsenosti s Adenauerom. Ja len pripomeniem, že tento Adenauer pomohol zohnať Tomáš, vy sedíte v Retrogalérii a my spoločne sme boli pri ďalšom vydaní rozhovorov zo Zeleného kresla. Ďakujem za to, že ste nás pozerali, za vašu pozornosť. Dúfam, že ste sa zabavili a uvidíme sa v Retrogalérii v Liptovskom Mikuláši na budúce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme.